Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Ako iste vieš, zo pár dní dozadu bola oficiálne odhalená nová verzia obľúbenej používateľskej nadstavby MIUI s poradovým číslom 9. Keďže sa samotná spoločnosť Xiaomi, no najmä jej produkty, čoraz viac dostávajú do povedomia širokej verejnosti, rozhodli sme sa, že ti všetky novinky z tejto systémovej nadstavby predvedieme. Toto by však nebolo možné bez našich kamošov z československej MIUI komunity, ktorým by sme touto cestou chceli poďakovať za super robotu, ktorú odvádzajú. Poďme sa ale bez ďalšieho zdržovania na MIUI 9 konečne pozrieť. Ak si čítal tento článok na našom webe, tak ti je určite jasné, že sa viacerých vylepšení dočkalo nielen jadro systému, ale aj jeho grafická stránka. V tej si s najväčšou pravdepodobnosťou nejaké výrazné zmeny nevšimneš, keďže boli pozmenené iba maličkosti. V prvom rade je to napríklad animácia otvárania či zatvárania aplikácií, ktorá vyzerá ešte o čosi krajšie ako v minulosti. V druhom rade sú to predvolené témy, ktoré už upgrade skutočne potrebovali. Opäť však platí, že ak sa ti ani jedna z predvolených tém nezapáči, pokojne môžeš siahnuť po nejakej ďalšej. Ďalšou nielen kozmetickou, no tentoraz už aj funkčnou novinkou sú skratky na uzamykacej obrazovke, ktoré dokážu urýchliť prácu so smartfónom. Čínsky gigant taktiež pridal do svojej nadstavby nové funkcie spojené s vyhľadávaním, ktoré bude jednoduchšie ako kedykoľvek predtým. Po vzore asistenta od Google a neveľmi obľúbeného Bixbyho sa ti v MIUI 9 zobrazia karty, ktoré ťa budú informovať o tom, čo systém pre teba vyhodnotí ako zaujímavé a dôležité. Taktiež je možné inteligentne vyhľadávať obrázky podľa toho, čo sa na nich nachádza alebo kde boli vyhotovené. Aby toho nebolo málo, systém sa po krátkom čase naučí tvojim zvyklostiam a na základe práve zobrazovaného obsahu ti dokáže odporúčiť otvorenie najvhodnejšej aplikácie. Používatelia Xiaomi smartfónov sa tiež budú môcť konečne radovať z možnosti rozdelenia obrazovky na dve časti, pričom sa v každej z nich môže zobrazovať iná aplikácia. Ako to už býva zvykom, nezabudlo sa ani na lepšiu optimalizáciu procesov bežiacich na pozadí, čo zaručí ešte lepšiu výdrž batéria a ešte svižnejší chod prostredia. V jadre systému však toho bolo vylepšeného o mnoho viac, no tieto zmeny budú badateľné až po dlhodobom používaní. Podľa oficiálnych informácií sa má aktualizácia na MIUI 9 začať šíriť 11. augusta, pričom dorazí najprv na modely Mi 6, Redmi Note 4X a nedávno predstavený Mi 5X. Ďalšie smartfóny sú na rade 25. augusta a posledné z nich, tie najstaršie, budú aktualizované až niekedy v septembri. No a to je v podstate všetko. Pokojne sa dole v komentároch vyjadri k novinkám, ktoré táto aktualizácia priniesla a nezabudni naďalej sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.